Ak je krajina veľká a mocná, nespráva sa ani demokraticky, ani spravodlivo. A keď sa chce správať demokraticky a spravodlivo, už nie je ani veľká, ani silná. Veľmoci si dnes robia doslova, čo chcú. Úplne vymazali existenciu medzinárodného práva a nevyhnutnosť jeho dodržiavania. OSN je bohužiaľ na kolenách. A Bezpečnostná rada OSN bez reformy a dôsledného posilnenia jej právomocí je úplne bezzubá. V malej krajine, ako je Slovensko, nezmôžeme nič. Len neveriacky pozeráme, ako americké elitné vojenské jednotky unesú prezidenta suverénnej krajiny Venezuely. A ako Spojené štáty oznámia, že budú celú 30 miliónovú Venezuelu riadiť. Jedno však musím americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi uznať. A svoje rozhodnutie neodôvodňoval falošne potrebou šíriť demokraciu či chrániť ľudské práva, ako by to povedala Bidenová administratíva alebo ktorýkoľvek predchádzajúci americký prezident. Hovoril otvorene o kontrole nad venezuelskou ropou a vstupe amerických spoločností do venezuelského ropného priemyslu. Bodka.